a na 4 a 12 zozadu a takto je osky takto a že... Ježiš, ja dúfam, že si nenájdem nejakého trtka, s ktorým budem takéto veci vôbec riešiť, že... Čajočka, že Ježiš, ja dúfam, že si nenájdem nejakého trtka. Táto loď už odplávala, Kiara. Na to si mala myslieť pred rokom. V to si mala dúfať už dávno. Ty si Kiara, nenašla trtka. Ty si našla CEO trtkovstva. Ty si našla final bossa trtkov. Ty si našla čáva, ktorý vidí niekoho úspešného buď v biznise alebo v politike, dá sa na 4 a ide... Alebo ho zoberú ho do private jetu a ide... A na 4 a 12 zozadu a takto je osky takto a že... Ty si našla, Kiara, ty si našla najväčšieho petolízača, aký v Slovenskej republike jestvuje. Chápeš?